Čaute ľudia, teraz zdravím pri mojom ďalšom videjku a ideme robiť taste test na tieto tu známe fľaše, ktoré sa volajú Prime. Keď náhodou neviete, čo to je Prime, je to veľmi známy drink, čo asi úplne vybuchol vo Spojených štátoch v Amerike, ale nebudem to kecávať a ideme robiť taste test. A začneme asi od tejto tu, z mojej je to pravá strana a z vašej je to, počkaj, aj ľava, no. Takže ideme ochutnávať. No, poviem vám nič moc. Čakal som od toho viacej, ale poviem nič moc. Je to úplne ako nejaká Pepsi. To proste, kúpte si Pepsi a, no nekúpte, ale to je proste Pepsi bez bubliniek. Takto to chutí. Pepsi bez bubliniek a vôbec ma to neprekvapilo, že to začalo nič moc. No a ideme na ďalší, ktorý sa volá Tropical Punch. A tento som sa budol povedať, ten sa volá limonáda, takže lemonáda. No. Ideme ochutnať Tropical Punch. Není to zlé. Akože, viem si predstaviť, že nejaké mi to nechutnalo, ale mne to veľmi chutí. Pretože ono proste, ja milujem sladké, Takže nejakým by to bolo príliš sladké, jak mojim súrodencom. A nejakým to môže chutnúť ako náhodou mne. No, ideme na vraj tú najlepšiu flašku, čo bola najlepšia len v roku 2021 alebo 2022? Ja neviem. No, bola predtým najlepšia, ale od teraz, v roku 2023 je najlepšia vraj Clover, ale necháme sa prekvapiť. Takže ideme otestovať, ktorý sa volá Blue Raspberry a Framboise Blue. Tak. Proste ideme ochutnať Blue Raspberry. Zaujímavé, ale je to dobré. Zaujímavá príchuť. Ale fakt je to dobré. To je zase ešte začalo to najlepšie, ešte tieto dve. Toto je úplne dobrá. Neviem, čo mám povedať. Toto chutí jak normálny nejaká, si predstavte jahody, nebo taký jahodový sírup zo asi 2000 sírupu, pretože to je veľmi sladké. Ono to akoby, má to veľmi málo cukru, má to len 2 gramy cukru, ale proste ono je tam také akoby sladidlo, ktoré to osladiduje a je to veľmi osladené. No a toto až také osladené není, ale je zase veľmi to chutné. Radím vyskúšať, toto si určite vyskúšajte. Tieto dve si vyskúšajte, keď máte veľa peňazí. No a teraz ideme na tento tu grape. Ten od ostatných je najhorší Prime zo všetkých, pretože nejakí na to aj nadávali, nejakí, neviem presne, nechutnalo to veľa ľuďom a ideme to otestovať. Bože, fuj. To je úplne hnusné, to je nejaká višňa plus kola bez bubliniek a fuj, proste to je hnusné. Kola môže takomu chodiť aj višňa, ale proste to je hnus. To nechutná dobre, to vôbec nechutná dobre, to je hnus. Dobre. Fuj, dobre, to ten už. Čaves. Tento tu nemá čo pádať, fú. No, ideme teraz ochutnať pána Metamuna. To je ďalší Prime. A Metamun, to ako by ste kúkali, určite pozerajte Studium TV, tak čistý Metamun. Čistý jeho Prime. Okay.
Dobre. Dobre. Ja si myslím, že dobre. Tým, že tam je tých zase 2 gramy cukru. Myslím, že dobre. To chutná skoro jak toto, len toto je trochu horšie. Toto je, myslím, že lepšie než toto. Ale zatiaľ? OK, to je OK. No a ideme na ten najlepší prajem zo týchto všetkých, takže tieto všetky sú... Tento má byť ten najlepší. No a ideme ho ochutnať. Oh no! To je vynikajúce. To je také sladko-kyslé, ale to je fakt dobre, to by ste si fakt mali kúpiť. Tie ostatné, ktoré teraz skončili iným spôsobom, tak tie si môžete kúpiť tiež. Náhodou hlavne, poďte, tieto dve, ešte počkať. No, tieto dve tenky si určite kúpte, určite si ich kúpte, ale toto je ešte lepší. No, potom, toto a raspberry sú najlepšie, takže tieto si zapíšte, že najlepšie. No tak potom sú tieto tu 3. Keď máte akoby veľa peňazí, takže si to určite môžete kúpiť, ale proste není stále to najlepšie než tieto dve. Určite ich môžete kúpiť a potom už naposledy toto. Čo je? To je proste hnus! To proste... Absolútne si to nekúpite. Neviem, prečo som si to ani ja kúpil. No. A toto, zostáva toto. Bože, ja som nechcel byť to v telku. No tak, škoda. Ale tak asi to je koniec toho videa. Keď sa vám video páčilo, dajte like a odber. A čaute!